server, dneska si zahráme Skywarsy na serveri Hypixel. Áno, sorry za lagy, zlý počítač, takže dáme si sola a... Dobre, teraz si vybereme nejaký kit, dáme si asi ekologist. Tu máme tu jablko, tak vajca, okej, zoberiem a ideme rýchlo do stredu, nech môžem chlapcov pobiť. No to ešte musím trochu, nech tam skočí, tak, no, dobre. Tak, musím rýchlo to rášniť, dobre, potom týpek, no aj do rici. Dobre, ale nevadí, tak ideme ďalšiu hru, no, poďme na to. Tak, to sú dobré veci, celkom drevo, také, je tam niečo. Armor, to sa hodí, gule, dobre. Počkaj, tam ešte dobre, mám celý armor, to je super. Tak, to fishing rod, to sa hodí na takých stronov. A tak tam nikto není, aj tam je nejaký týpek. Počkaj, nepozerá sa. Ok, idem. Počkaj, ale nepozerá. Nepozerá, takže môžem ísť, dobre. Ježišmaria, som sa zlakol. Aj zase som umrel. Dobre, ďalšia hra, dúfam, že teraz umreme. Dobre. Tak, 3, 2, 1, dobre. Meč. To je týpek, chod do riti. Zhodím ho. To ja som krivý. Ale padol na chvíľu. Počkaj, mi to leduje. No poď. No poď tam. Ja mám iba sekeru. Tam je za ním. Ale dobre, zabil som ho. Ale ten teraz som druhý ešte. No poď sem. Poď. Aj no, umrel som. Ale dobrá hra. Aspoň jeden kill bol. Takže ďalšia hra, ďalší win. Dobre. Jabko. Jabko to rýchlo do stredu. Nech mám dobré veci. Aj no, dobre. Tak to bola rýchla hra. Dobre. Je super. Dobre, dám pozor na taký kit. No nemám si default, to je najlepší. Dám si randu. Nie, dobré. Stejky nechcem. Jabko som zapomnel. No, to mi stačí. Lebo bez schody vaň. Chodiť sa to nedá rýchlo do stredu. Tu ešte často. Čapko aspoň. No, odkiaľ. Zadiaľ to. Dúfam, že ma nikto netrafí. Tam je týpek. Tam rýchlo potajom, keď on to nebude čakať. Aha. Tak som umrel. Super. To som nečakal. Dobre, ďalšia hra. Teraz idem tak. Otvoriť čestku. Tak. Teraz, dobre, nejaký armor a dobre, ďalej. Jabko. Doberiem topánky a do stredu radšej, nech neumrem. Skok. Lebo tuto ma poznám dobre, ešte tam je týpek. Poď sem, neutekaj mi. Poď sem ty. Pozor, nech ma nezhodí, ma chce zhodiť. No tak ma zhodí. Aspoň to jablko som pozrel. Dobre, tak dám novú hru. Toto je taká peknejšia mapa. 10 sekúnd do konca. Tak uvidím. 4, 3, 2, 1. Meč, vajca. Dobrá, mám taký. Ten meč zoberiem určite. Jablčko. Čarný, príprav si nechám. Počkaj. Trošku mi to vstúpilo. Tak a dobre, trošku mám teraz dobrý armor. To dáva 7, tak to stále automaticky dám. Ja to 7, počkaj. No a teraz. Dobre, mám kill. Super. To bol akože taký slabý kill, chudáka, na to, že on asi kopal cestu tam.
Slabý kill, no. Čo je tejto čestky? To bude aj dobré čestky. Power 1 look, dobré. Dám creepera tu. Aha. Počkaj, ten skúsim dostreliť. Nie, ešte skúsim. No kašľam na to. Už nemám ani šípy do toho, ale mám ešte 15. Ja nemám, no jak sa ten creeper za mňa dostal? To risknú bez toho creepera. Týpek. Počkaj, no dobre, tak to dať. No boli, no poď sem, čo sa ma bojíš? Keď creeper mi ide pomôcť. Tak, dostal hit. Ešte jeden. Keby tam neprišiel, keby som to hit, by som vyhral. Takže ďakujem, že ste si toto kúkli, tak čau.